Hrá sa 2x40 minút a teraz sa tu rodí šanca pre západňarov. K lopte sa ešte mohol dostať Vicena. Vicena stále a prvý strelecký pokus, ktorý letel smerom k bliž. Leo Hofsteder, prichádza center, ktorý bol hlavičkovaný hráčmi zo z Bratislavského zväzu a je to gól. 11. minúta, tak ako som v kruhu a predsa získavajú loptu hráči v modrých dresoch. No a teraz tu máme vysunutie Bidelnicu. Bidelnica mal ešte na opačnej strane Vicenu, ale skúsil to sám. To Bratislavčanom až tak neprekáža, pretože si držia vedenie a zápasia v ich réžii. Tomáškov center hľadal teraz hlavičku Minára, jeho hlavička. Vicena je nebezpečným útočníkom. Spomalil ale túto akciu, čaká na svojich spoluhráčov. Stále Vicena. Vicenová strela. Konečne sa západňari dostali k strele v 30. Sú opäť teda pri lopte. Ospravedlňujem sa, Vician. Vician a skúsil vystreliť, už ho tlačila zozadu dvoj. A chytiť Vicena. Králik na Hofstedra, veľká chyba, Vicena je teraz sám proti brankárovi, Vicena strieľa gól. Postavil už tak Filip Rafaj ako Branko Hečko. Bude to práve Hečko, kto nakopáva loptu dopredu. Nedošlo k odhlavičkovaniu a Bidelnica zakončil po ľavom krídle a našiel Matúša Hybkyho. Hybky má na tomto turnaji už 2 góly a môže pridať tretí narodeninový gól. Hybky je vo veľkej šanci. Nepodarilo sa mu to, ešte môže na Somalányho. Somaláni je šikovným hráčom. Bol však proti trojici a stále udržal loptu. Stále Somaláni a jeho strela, s ktorou si tak aniž nečakali hneď. Zahral tento roh, ktorý bol odvrátený maximum dopirákom a ešte na druhýkrát centruje. Mohla tam prísť hlavička z Hybkyho. Uvidíme, či z toho napokon bude offside. Hybky stále pri lopte. Môžu hrať ďalej. Z 19 tam prihrával Minár. A ešte sa dostal do obrovskej šance. Ale radšej sa snažil kľúčkou dostať loptu dopredu. Ešte raz Tomáško. Pripravuje si loptu na strelu a skúsil tento pokus k blíži. Ďalší sklz. Hybky je vynikajúci. Už je v 16. Prihráva pred bránu, kde mohol zakončovať Tomáško. Ale Perniš. Štepanovský to odhlavičkoval iba nad seba a stále sú pri lopte západňari. Tak čo príde strela? Príde a je to gól! Chirurgická, ale nepodarilo sa mu to. Radšej si cúvol. Stále Ševčík. Až teraz sa tam bol zákrok, ktorý je za červenú kartu. Tak nie sa čo čudo. Stále sa však Hajari a Brezovský snažia o ďalší gól. Brezovský to priťukol Malichovi a je rozhodnuté. 5. nadstavená minúta.